Som rád, že sledujete a počúvate môj OKA podcast, pretože dnes som si pozval do štúdia skvelého, virtuózneho slovenského huslistu Marka Rajta. Marečku, vítaj u nás doma. Ahoj. Som rád, že sa to podarilo. Idem tak trošku z hurta na teba. Rodákom si z Brezovej pod Bradlom. Nádherného kopanišťanského kraja. Je to tak? Počítal som sa správne? Trošku to je tak opačne. Ja som rodák z Bratislavy a vyrastal som v Brezovej pod Bradlom. Čiže tak to bolo? Trošku tak je to. Ale dá sa to tak povedať. Ako keby som tam vlastne aj sa narodil. Lebo ja som tam došiel, keď som mal asi necelý rok. Do tej Brezovej pod Bradlom. Vlastne môj otec tam v tej dobe dostal angažma ako učiteľ. Dostali sme aj byt v tej dobe. A teda ja som mal necelý rok, keď sme sa tam presťahovali. Do roku 2002-2003 sme tam existovali. Ja som ťa vnímal skrz tvojho brata Mira, ktorý je vynikajúcim cymbalistom, naozaj par excellence. To, keď hral Miro Wright, to my sme všetci prestali hrať a pozerali sme na ňo, muzikanti, takže on absolútne nepotreboval ani kapelu vedľa seba. On bol kapela vlastne s tým cymbalom. A on mi spomínal, že vlastne vaša rodina je silno muzikálna rodina. Tak ako si ty spomínaš na tie úplne, že prvopočiatky hudobné? Nútil ťa otec hrať na husliach? Musí to povedať. Lebo ja som to zažil takisto, dnes si budeme rozumieť. Ja, super. Vymeníme si. Sme na jednej lodi. Loptičky ako na ping-pongu. Tak, super. Tak určite ty ma poznáš, že moju rodinu, nejaký ten piatok. A no, to detstvo nebolo to nejaké, ako malo byť tedy, tej dobe. Tak môj otec bol vlastne učiteľ hudby. A tak bol prísny, nekompromisný. On bol prísny, nekompromisný, takže on vždy, keď prišiel, si presne pamätám, že o 6. večer domov z roboty, z učenia, teda zo školy a už o tej hodine o 6. som musel mať nacvičenú etidu. No ja verím, že to počúva aj môj syn Ondrik v tejto chvíli, ktorý je takisto huslistom. A zavediem doma nové Morrisy. Mirečku, kraj Kopaníc, to je kraj Samka Dudíka, nádherný. Som šťastný, že som tam vlastne vyrastal, dobrý vzduch, všetko, ľudia. Rád sa tam stále chodím tam a ja si myslím, že tam veľa priateľov a vždy sa tam budem vraciať. Ale tie kopaničiarske melódie sú pre mňa naozaj že éterické. Je pre teba taká tá signifikantná skladba, ktorá sa ti s týmto krajom tak nejak spája v rámci ľudoviek z tohto regiónu? Určite áno, ja to mám v srdci. Ja som prakticky tam vyrastal ako v folklórnom súbore. Môžeme povedať? No samozrejme. No, ten folklórny súbor sa volal Kopaničiarik. No, veľmi známy súbor. Ako detský. Aj Kopaničiar potom vlastne. Aj Kopaničiar, áno. Veľký. Áno. Prospelácky. A vlastne taká tradícia v tom súbore ako Prímaši, keď hrali, a mi to tiež tak inklinovalo, že bola, tá skladba sa volala Prímašova pieseň. Zahraj nám ju. Marko, prosím ťa pekne, máš tu husle, kvalitný nástroj, nablískaný, tak to by bola veľká škoda a ochudobnenie divákov a poslucháčov, keby si nám toto nezahral. Jasné, veľmi rád, ale musím sa to odtiaľto nejako... Stačí sa troška Stačí, posunúť dobre. A toto je... Tú pieseň mám hlboko v srdci zaritú, pretože mňa tú skladbu učil môj otec, ale učil ma to aj Dudík, Miro Dudík, a vlastne mojho otca to učil jeho dedo Sámko Dudík, túto skladbu. Takže to viac vlastne, generačné prepojenie. Viac generačné, aj keď boli tie folklórne slávnosti, si pamätám, to bolo 86. 7. na Mijave. Na Mijave, áno. Tak tí prímaši ako Miro Dudík tam bol, potom ďalší prímaš, ďalší z detvy tam bol tí prímaši, však poznáme. A ja som tam bol medzi ešte taký menší, nakoľko som bol z tých Kopaníc tiež. Tam ma tam postavili a s nimi som si tak krásne zahral. Odtedy mám taký pokoj, taký dobrý pocit z toho, že si zahrám s prímašmi, vieš, že to je vynimočné. A ten folklór mám vždy tom srdci mám. Stále. Ja to v tejto chvíli uvediem, tak pateticky poviem, dámy a páni, Prímašova pieseň v podaní Marka Rajta. Thank you.
Marko, dobre. Obrovský zážitok. Tvoje husle spievajú. Chcel by som byť ako ty. Poviem to takto. Aby som to celé nejak zaklincoval. Teba už v útlom detstve považovali za zázračné dieťa. To o tebe viem, to mi prezrádzal aj tvoj brat Mirko, že teda si bol mimoriadne talentovaný. Ako sa potom vyvíjal ďalej tvoj život? Bol v tých povinných jazdách v tej dobe asi ľudová škola umenia, alebo to už bola Zuška? Nie, LŠU to bolo v tej dobe. Áno. A prichádza čo? Konzervatórium v Žiline? Áno. Ako si spomínaš na to obdobie? No, veľmi dobre, až na to teda v podstate, keď otec ma pripravoval na to konzervatórium, tak poviem úprimne, že som nebol dobrý v matematike v tej dobe. To ani ja, však to je väčšina huslistov s tým bojuje. A ono to chcelo dať, že ideme na Bratislavské konzervatórium, len ja som mal takú prísnu učiteľku, že mi nechcela dať nejakú tú dvojku alebo trojku z matematiky, tak vždy chodil otec prosiť, prosím vás, on bude len muzikant a tie, čo si peniaze zráta na kšeft. Presne tak, tomu vystačí vlastne tá malá násobilka, keď to zráta všetko v rámci faktúr. Byrokracia bola kadejaká nejaká taká hore dole, tak ale dobre. Sa to všetko tak zrovnalo a šiel som do tej Žiliny. Tam ma veľmi s radosťou prijali, mal som dobrého profesora. Ale zase z druhej strany došlo k záležitosti, že som musel odísť. A odišiel si do Topolčian? Do Topolčian, áno. Na súkromné konzervatórium. Na súkromné konzervatórium. A tam si študoval, ak sa nemýlim, u nejakého ruského pedagóga. Áno. Kto to bol? On sa volal Olekter Martirosov, on bol Armenec. On študoval... Takže Armenec. Armenec, áno. On študoval na Čajkovského akadémii v Moskve. Mhm. Je tá, povedzme, ruská škola naozaj iná ako tá klasická, povedzme, západoeurópska, alebo v čom sú tie rozdiely? Veľké. Ono to vlastne, keď som napríklad, keď som zahral Mozarta, ako keď som išiel z tej školy zo Žiliny k nemu, aby ma vypočul hrať, tak ono hovoril hneď, že to je slovenská škola. Ono to tam není také to svetová, vlastne tie Rusy vlastne, ja som sa ako keby bál hrať, s prepáčením, hej, že hral som si, ale nebolo to, išlo zo mňa. A on tí Rusi, vo tak, Marek, vo tak, neboj sa, ty keď prídeš na pódium, ty tam si niekto, že tí ľudia to musel z teba cítiť, aby som, ono to aj, potom aj vo mne zostalo, že aby som sa vlastne nebal aj hrať. Aj keď príklad nebudem vedieť, ale hrám. Tí ľudia to cítia takýmto spôsobom. Keby som ťa poprosil o nejakú ukážku, možno od Nikolaja Rimského-Korsakova, niečo, nejaký krátky útržok hociakého diela. Vieš to tak dať, že z prvej? Ako sa hovorí? Pokúsim sa. No, tak to sa to dá. Sa to nehral. Teším na túto časť. Tleskajte aj vy, pretože dnes je mojím hosťom v OK podcaste Marko Rajt. Skvelý, naozaj skvelý, virtuózny slovenský huslista. Marko, ja viem, že tvojim veľkým vzorom, a všímam si to huslistu aj ja, je David Garrett. Čo ťa teda na ňom upútalo? Neviem, či teda všetci naši diváci a poslucháči ho poznajú, ale keby si mal tak v skratke charakterizovať, čím je výnimočný a čím sa podľa teba on presadil v tom celosvetovom meradle? Tak hlavne robí svetový trh. To, čo sa počúva a čo letí. Áno, presne tak. On vlastne robil, zaujímavé na tom to, že on nerobil až takú modernú hudbu úplne, ale vlastne on prevzal hity z tých najznámejších spevákov, ako je Jumbo, Bon Jovi, alebo neviem, od Metallica hraje niečo, od Guns N' Roses, od Kivino a podobne. A to sú vlastne staré skladby. Nie, čo vlastne možno na Slovensku počúvajú, nemôžem, aby som nikoho nedotkol sa niekoho, ale je to menej ako možno zahraničí, hej. Ale on to zobral a dal tam teda svoj šat husľový, ale takto zahral, že na vysokej úrovni. Aspoň tak som to ja teda počul. A niečo z týchto vecí si teda ty vložil do repertoáru? Aj áno. Všetkého, čo hráva on? Aj áno. Napríklad?
keď už tu máš tie husličky? Tak mohol by som zarábiť v rakiu alebo škorpiónov. Čo je tebe v srdcu bližšie? Ale we will rock you je taká rozpieskavačka. Také niečo. No, tak skúsiš? Môžem trošku. Išel Macek, doma Vacek, šošovíčku mu a cíc. Zapomnel si cepi doma, musel sa vrácic. A teraz pozor, zmena. We will rock you. Oh! Toto je tá úžasná emócia tej hudby, hej? Tleskejte všichni, jak říkají bratři z České republiky. Marko, úžasné. Si naozaj bravúrnym majstrom svojho nástroja. Jeden môj kamarát z Prešova hovorí, že cvičí, ale netalentovaný. Nie je to pravda. Koľko hodín denne cvičíš ešte ty? Alebo teda si stále v tom cykle, že cvičíš každý deň? Každý muzikant, každý huslista, tak ako aj ty vieš, aj ostatní muzikanti, huslisti alebo iní interprety by mali cvičiť denne. Mali by cvičiť v tejto dome aspoň 2-3 hodinky. To som povedal tak, že tak akurát. Ale nechcem sa nikoho dotknúť. Samozrejme, máme každý svoj čas, ktorý je zlatom vyšívaný a treba si uvedomiť, že s kým a prečo a za čo, na čo s kým ho trávime, aby to teda nedošlo k úpadku nejakým spôsobom. Takže ty denne dáš si 2-3 hodinky? 2-3 hodinky by som mal cvičiť, lenže niekedy čas ani to nie je na to, že sa napríklad sa venujem iným situáciám, iným záležitostiam v živote, hej, súkromné veci ma teraz zaujímali a iné veci ma zaujímali. Nás napríklad zaujíma filozofia života, filozofia človeka, prečo sme tu, z akého dôvodu sme tu. Také hlbavé témy. Hlbavé témy, áno, čo je to duša. My mali by sme sa viac pozerať do svojho vnútra, ako do ostatných ďalších ľudí. A to vlastne pre nás, ako pre muzikantov, je veľmi podstatná vec. Je to taká psychohygiena. Je to psychohygiena. A vlastne vidí aj v tom, čo vlastne v živote aj dobre spravil, aj to zle spravil. A mali by sme sa, každý jeden človek sa pozerať tak do seba, aby sa to nejako tú potvorku sprepáčil, nejako to hĺbke, čo sme zasadili niekedy v živote, aby sa to vyplavovalo, aby sme sa pohli potom aj ďalej s tými ľuďmi. Pred nakrúcaním tohto podcastu som ťa počul sa rozsvičovať a hral si tam Vivaldiho, myslím, Búrku, alebo čo to bolo? Búrka to bola, nie? Summer. Summer, tak potom beriem späť. Keby sme ťa teda poprosili niečo sa také, ja som sa aj spožil trošku. Aj však to vidím po tebe, ale zasa ten výkon stojí za to. Nech sa páči. Že takže Vivaldi. Thank you.
Diváci a poslucháči. Klobúk dole, neuveriteľná ľahkosť, technická, absolútna vyspelosť, takže pre mňa z 10 možných bodov 11. Toto bol naozaj že silný zážitok aj pre mňa sedieť teraz pri tebe. A to ešte nie som rozohratý. Ešte nie si rozohratý. A to ešte nie je rozohratý, dámy a páni. Až to by bolo. Takže klobúk dole. Viem, že máš malého syna. Koľko má rokov? No, už nie je taký malý. Potom malý už nie je, ale tak nejak 11 som... rokov, že puberte. 11, áno. Dáva mi to aj najavo. Spýtam sa, taká kacínska otázka, aj ano. On je huslista? Áno. Snaží sa byť huslista. Keď bol mladší, tak aj hovoril, aj tato je huslišta a ja som huslišta. Len dneska už cvičí na tie husličky, ale ho viac zaujíma klavír. Zaujímavé. Ale tak zase nevyrušuje sa to, klavír a husle. Pochopí harmoniu a bude hrať na husliach. Že? Aj to vďaka klavíru. Ďakujem veľmi pekne, som teraz vysvetlil, lebo ja som mu hovoril, že nie, Marko, lebo otca máš husliť, tu bude hrať na klavíri. Ale teraz ďakujem pekne, to tomu poviem. Superko. No, budem snažiť. Vidím, že tie naše osudy sú tak trochu podobné, keďže aj teda môj Ondrejko sa takisto vybral. A ja veľmi veľa šťastia, zdravia prajem celej tvojej rodine a hlavne tvojim deťom nech rastú v radosti a hlavne tak, aby teda mali tú inšpiráciu a hlavne dobroprajnosť, aby mali. Marko, recipročne, ja teda tak v závere by som chcel vysloviť aj tvoje také nejaké nápady, myšlienky. Čo je tvojim takým ešte veľkým a možno aj nesplneným životným snom v rámci tej našej hudobnej oblasti? No, dá sa toho dosť vymyslieť. Lebo ale doba nie je úplne že jednoduchá. Je to taká zaujímavá otázka. Želám si, aby sme boli všetci zdraví. To je veľmi dôležité pre každého umelca, lebo to zdravie je len jedno a keď nebudeme mať zdravie, tak nebudeme nič pracovať na ničom, ani stávať, ale želal by som si tak, aby sme si viacej sa tak rozumeli muzikantami. Aby medzi nami bola taká láska, aby sme sa tak jeden druhého podporovali, neukázali, že to je ten je lepší, ten je horší a tak ďalej. Žiaľ, hej, vymysleť niečo výnimočné, čo by tých ľudí zase ešte vás nadchlo. Veď my toľko muzikantov je tu a tak by sa dalo krásne s nimi spolupracovať jedno s druhým. Vieš, akože, aby sme sa mali dobre a tá hudba, aby stále išla po ľuďoch. Nie tak pre nás, ale tak pre tých našich milovaných ľudí. Ja to premostím úplne jednoducho. Nech hudba spája a nie rozdeľuje. Presne tak. Nepálme si mosty, ale skôr ich radšej robme. Ako keby, vieš, vytvárajme si mosty. Spájajme jeden druhého. Marko, ďakujem za teba, za tvoj dar, obrovský dar, ktorý máš husľovi, za to, že opakujem to v týchto podcastoch, že robíš tento svet lepším, hodnotnejším a zmysluplnejším. Nech to tak zostane ešte dlhé, dlhé roky. A nechcem končiť slovom, pretože pri tebe by bol hriech končiť slovom. Skončíme hudbou, skončíme nejakou melódiou, nejakou tvojou srdcovkou, ktorú máš ty rád. Ja to celé odhlásim a potom sa už započúvam do tónov tvojich huslí. Dámy a páni, dnešným našim hostom bol skvelý, virtuózny slovenský huslista Marko Rajt. Ďakujem pekne. Dovolte, vážení priatelia, ja chcel by som sa vám poďakovať, že ste ma počúvali a chcel by som sa poďakovať aj Ondrovi za pozvanie srdečne. Ja verím, že niečo už vymyslíme pre vás v budúcnosti, či teraz alebo v blízkej budúcnosti a rád by som vám zahral jednu skladbu, ktorá je tak ku mne najbližšia. Je to moderná skladba, je to Ed Sheeran Perfect, ak dovolíte. Ďakujem.